Vážené dámy a páni, keďže sa nachádzame v blízkosti lekárskej fakulty tu v Martine, ktorá je svetoznáma a ktorá vychovala obrovské množstvo nielen lekárov pre slovenské potreby, ale vychovala aj obrovské množstvo študentov zo zahraničia, tak si dovolím zopakovať to, čo hovorím na každom podobnom stretnutí pri návšteve výstavby nových nemocníc, pretože opakovanie je matka múdrosti. Došiel som sem dnes prvýkrát, pokiaľ ide o tento stav stavebných prác, a musím povedať, že som bol šokovaný tými obrovskými rozmermi nemocnice, ktorá stojí teraz za mnou. Som absolútne presvedčený, dámy a páni, že nikdy v histórii Slovenska nebolo takéto obdobie, kedy sme taký veľký počet nových nemocníc stavali, kedy sa mnohé nemocnice opravovali a rekonštruovali. A nech je aj táto dvojdňová návšteva, ktorú som absolvoval na stavbách, či už ide o Banskú Bystricu, Prešov alebo tu Martin, dôkazom toho, že nie sú za nami len prázdne reči, ale sú to konkrétne skutky, ktoré sú dnes už viditeľné. Mali sme veľmi zaujímavé pracovné stretnutie so všetkými zainteresovanými. Či už ide o samotnú univerzitnú nemocnicu tu v Martine, či ide o lekárskú fakultu, či ide o firmy, ktoré sa podieľajú na výstavbe tejto nemocnice, alebo celý tím riadiaci, ktorý má na starosti túto obrovskú stavbu. A opäť si myslím, že je dobré, ak sa slovenská verejnosť dozvie dobré správy. Tie dobré správy spočívajú v tom, že táto stavba je veľmi ďaleko, budem podstatne konkrétnejší, a že všetky plánované ciele, ktoré boli nastavené, sú veľmi realistické. Začal by som tým, že to je na rozdiel od Prešova, kde je vojenská nemocnica plne financovaná zo zdrojov Ministerstva obrany, o nemocnicu, kde bude kombinované financovanie. Časť zdrojov ide z plánu obnovy. Chcem to zopakovať, pri pláne obnovy sa použili finančné zdroje aj na Banskú Bystricu a používajú sa aj tu v Martine. Druhá časť bude zdroj zo štátneho rozpočtu. Aj to je dôvodom mojej dnešnej návštevy, pretože keďže ide o kombináciu zdrojov z plánu obnovy, európskych peňazí a štátnych peňazí, musíme vedieť, ako pripravovať štátny rozpočet na budúci rok. My sme v Banskej Bystrici zaevidovali požiadavku, pokiaľ ide o rok 2027, na úrovni okolo 100 miliónov eur. Pokiaľ ide o Martin, táto položka je väčšia, je to 200 miliónov eur, preto ak chceme zabezpečiť, aby pokojne a kľudne tieto stavby pokračovali ďalej, potrebujeme sa rozprávať vo vládnej koalícii o sume 300 miliónov eur, ktoré potrebujeme, aby sa stavby nezastavili, aby tempo zostalo rovnako vysoké, ako ho vidíte aj teraz. Opäť sa potvrdzuje, že aj na tejto stavbe, podobne ako v Banskej Bystrici alebo v Prešove, pracujú denne stovky ľudí. Je to stavba, a chcem poďakovať aj stavebným firmám 4 zo Slovenska, pretože preukazujú odbornú schopnosť stavať mimoriadne náročné budovy, lebo postaviť nemocnicu, dámy a páni, to nie je stavať nejaký hotel. Je to mimoriadne náročná a komplikovaná stavba, ktorú môžeme porovnať k elektrárňam alebo k podobným technicky sofistikovaným zariadeniam. Pokiaľ ide o nemocnicu, vážené dámy a páni, stavia sa v meste, ktoré je známe nielen na Slovensku, ale aj vo svete tým, že tu špičkovo je prepojené vzdelávanie s praktickým výkonom. Preto mimoriadne vítam, že informácie, ktoré mi boli poskytnuté, potvrdzujú, že Martin bude špičkovým vzdelávacím výchovným centrom. Samozrejme, popri tom bude táto nemocnica poskytovať praktické služby zdravotné všetkým občanom Slovenskej republiky, ktorí to budú potrebovať. Ide o koncovú nemocnicu, ktorá je schopná poskytnúť všetky nevyhnutné zákroky. Nehovorím teraz o špecializovaných výkonoch, ktoré robia špecializované ústavy, ale bude to nemocnica
špičková, koncová, európska, ktorá každému občanovi Slovenskej republiky, ktorý sem príde, poskytne všetky nevyhnutné služby, ktoré takýto občan bude potrebovať. Čo treba ešte dodať k tejto nemocnici? Nemocnica Univerzitná Martine, tá existujúca, je dnes lídrom na Slovensku, pokiaľ ide o využívanie rôznych možností umelej inteligencie a robotiky. A je dobré, že nová nemocnica v plnom rozsahu preberie skúsenosti, ktoré Univerzita Nemocnica Martine má s robotikou a s umelou inteligenciou. Bude tu vysoká miera digitalizácie. Bude to európske špičkové pracovisko, ktoré budeme môcť ukázať komukoľvek na svete, tak ako to bude aj v Prešove, ako to bude v Banskej Bystrici, ale ako to už aj dnes je v mnohých nemocniciach na Slovensku. Dobrou správou, vážené dámy a páni, je aj to, že zabojovali predstavitelia nemocnice, ale predpokladám, že aj lekárskej fakulty. A opätovne sa otvára v ročníku 26 a 27 stredná odborná škola zdravotnícka, ktorá bude pripravovať stredný zdravotný personál, zdravotné sestry. Už prvý ročník bude otvorený teraz na jeseň v roku 2026 a verím po rozhovore s pánom riaditeľom univerzitnej nemocnice, že tento počet študentiek, lebo asi pôjde najmä o dievčatá, bude postupne narastať a nebude to len teraz tých 25 v prvom ročníku, ale že v priebehu 2. 3. ročníka sa nám podarí tento počet postupne zvyšovať. Možno aj to je výzva pre tých, ktorí dnes súperia v Žilinskom samosprávnom kraji o pozíciu predsedu samosprávneho kraja, pretože je to škola, ktorá patrí do kompetencie vyššieho územného celku. Dôležité je, že je tu nielen kvalitná lekárska fakulta, že tu bude špičková nemocnica, že robia s umelou inteligenciou, robia s digitalizáciou, robia s robotikou. Je to aj výskum a preto vedecko-výskumná činnosť tu bude mať vytvorené všetky nevyhnutné predpoklady. Vážené dámy a páni, aby sme porovnali trochu tie nemocnice, tak mi dovolte ešte niekoľko údajov. Táto nemocnica, ak ju porovnáme s Banskou Bystricou, bude mať asi o 100 lôžok menej. Kým v Banskej Bystrici sme hovorili o 771 lôžkach, ale v tomto prípade to boli najmä dvojložkové izby s plným sociálnym zariadením. A tu v Martine sú to predovšetkým jednolôžkové izby s tým, že hovoríme asi o 660 lôžkach s plnou výbavou, ktorá k tomu patrí a s možnosťou, ak táto osoba by bola sprevádzaná nejakým rodinným príslušníkom, aby na takejto izbe mohla s týmto pacientom aj zostať. 20 operačných sál, niektoré z nich budú robotické. Jednoducho to, čo patrí k modernej špičkovej nemocnici. Pokiaľ ide o tempo výstavby, viem, že vás bude predovšetkým zaujímať to, čo hovorí opozícia, ale počúvajte prosím trochu aj nás. My hovoríme, že keď sme v roku 2023 nastúpili, tu nebolo nič. Tu bola zelená lúka. A všetci nám hovorili, že táto stavba sa nedá technicky zrealizovať a že máme od nej odstúpiť. Takže to, čo tu vidíte, je výsledkom práce tímu na ministerstve zdravotníctva, tímu v univerzitnej nemocnici, tímu na lekárskej fakulte a nepochybne tímu okolo pána primátora v Martine, pána Danka. Toto je jeho srdcová záležitosť. Viem, že dlhé roky sme spoločne hovorili o tom, že takýto projekt má miesto tu v Martine. Ako vidíte, dochádza k oplášťovaniu tejto stavby. Ak sme konštatovali v Banskej Bystrici včera, že do 31. júla majú dokončiť hrubú stavbu a nastane proces oplášťovania a prvé významné vnútorné práce, tu sa asi o 2-3 mesiace dopredu, pretože hrubá stavba bola odovzdaná v predtermíne. Dochádza teraz k oplášťovaniu, boli sme si pozrieť aj vnútorné práce, tam už sa robia pomaly prvé prípravy pre priečky, je potrebné to uzatvoriť definitívne, aby počas zimných mesiacov sa mohlo temperovať a mohli sa robiť už výkony počas zimných mesiacov, či to je elektrika, vzduchotechnika, všetko ostatné, čo s tým súvisí. Ak si zoberieme, dámy a páni, že stavebné práce začali na tejto nemocnici v roku 2024 a je rok 2026, tak prakticky za 2 roky sa podarilo stavebným firmám, a ja im za to blahoželám, odovzdať hrubú stavbu. A zdá sa, že zatiaľ nie je ohrozené nič, pokiaľ ide o plánovaný harmonogram. A dá sa povedať, že na prelome roku 28-29
by nemocnica vrátane skúšobnej doby mohla prijímať prvých pacientov. Takto o rok už tá budova bude zvonku prakticky pripravená, nehovoriac o vonkajších úpravách. Hovorili sme s pánom primátorom aj o dopravnej infraštruktúre, bude potrebné prijať nejaké rozhodnutia, ale veľmi rád počujem to, čo hovoria na adresu či už ministra dopravy, alebo štátneho tajomníka, či je to Jožoráš, alebo je to Igor Choma, významnou mierou pomáhajú aj v tomto projekte. Táto budova bude mať ďalší unikát, bude tu parkovací dom, ktorý pojme 1200 automobilov, čo výrazne uľahčí prístup nielen pacientom, ale bude to predovšetkým zaujímavé z pohľadu zamestnancov, ktorí budú môcť pohodlne si odparkovať svoje autá a ísť potom priamo do práce. Myslím si, že na mieste je otázka, čo bude s nemocnicou, ktorá dnes funguje, s univerzitnou. Bol som informovaný, čo všetko zostane v starej nemocnici. Bude to predovšetkým paliatívna starostlivosť, starostlivosť o dlhodobo chorých, je tam psychiatricky izolované deti, potom tam bude ešte aj psychiatrický pavilón, pokiaľ som rozumel. Ale napriek tomu tam zostane niekoľko, možno viacero budov, o ktorých musíme spoločne hovoriť a znovu ponúkam ten istý model, aby sa agentúra na štátom podporované nájomné bývanie sem prišla pozrieť, doniesla sem investorov a pozreli sa, či by napríklad nejaké z týchto budov nemohli byť použité napríklad na výstavbu nových internátov, pretože pani dekanka nás informovala, že pri náraste počtu študentov na lekárskej fakulte asi bude potrebné zvyšovať aj počet miest na internátoch, nehovoriac už o bytoch, ktoré sú neustále potrebné pre stabilizáciu zamestnancov. Blahoželám, opäť vidíte konkrétnu prácu za nami, takže odkazujem všetkým tým, ktorí dnes aj kričali ráno, či kedy mali tlačovú konferenciu, tu nebolo nič. A všetci nám povedali, zabudnite na to, že táto nemocnica môže stáť. My sme ju postavili. A staviame tak, ako sme postavili jadrovú elektráreň v Mochovciach, tak, ako sme postavili ďalšie obrovské projekty. A ja som na to hrdý, že všetci tí, ktorí sa na tom zúčastňujú, vydávajú maximálne výkony. Vážené dámy a páni, nechaj toto je dôkazom toho, že nie je pravda, čo niekto hovorí o Slovensku, že to je nejaká čierna diera. Máme kvalitné zdravotníctvo. Áno, keď budete chodiť po Slovensku, tak nájdete aj plesnivú stenu a možno nájdete niekde aj nejakú trhlinu a kvapkajúcu vodu. Nájdete určite. Nie sme dokonali. Ale odmietam tvrdenie, že sa máme hanbiť za slovenské zdravotníctvo a za výkon práce našich lekárov a že máme sa hanbiť za výkony našich lekárskych fakult, ktoré pripravujú absolventov do tohto náročného povolania. Samotná nemocnica v Martine, univerzitná, má špičkovú povesť nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Je to určite spojené aj s tým, že tu študuje veľmi veľa ľudí zo zahraničia. A potom, čo táto nová nemocnica naberie plný dých, naberie ľudí, naberie pacientov, tak ešte viacej sa zvýši kvalita slovenského zdravotníctva, ktoré ešte raz, tak ako nikto z nás nie je dokonalý, nie je dokonalé, ale nie je také, ako o ňom sa snaží niekto za každú cenu rozprávať. Pán minister zdravotníctva, chcem vás ubezpečiť, že budeme spoločne hľadať riešenie, ako tých 300 miliónov v roku 2027 do štátneho rozpočtu dostať, pretože najdrahšia nemocnica je podobne ako najdrahšia diaľnica. Je tá, ktorá nie je postavená a ktorá by zostala stáť. V takomto štádiu rozostávanosti by bolo smrteľným hriechom špekulovať, či niekde nájdeme alebo nenájdeme 50 miliónov a že či spomalíme alebo nespomalíme tempo. Nemocnice musia ísť ďalej. Toto sú najvýznamnejšie projekty, ktoré sú spojené aj so súčasnou vládou Slovenskej republiky. Ešte raz všetkým ďakujem. Teším sa najbližšie, pôjdeme na návštevu do Ružomberku, kde pokračuje modernizácia vojenskej nemocnice a dohodli sme sa s pánom ministrom, že v krátkom čase navštívime aj stavenisko novej nemocnice v Štefánika v Bratislave, pretože aj tam určite ľudia potrebujú podporu, ako sme ju prejavili včera a dnes pri týchto troch významných stavbách. Ešte raz blahoželám a ďakujem. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Ja len v stručnosti pár poznámok. Vážený pán riaditeľ, pán primátor, pani dekanka, kolegovia, splnomocnenec, ale predovšetkým vážený pán predseda vlády, je naozaj, dovoľte, aby som na úvod sa poďakoval za tú osobnú angažovanosť, ktorú ste aj dnes prejavili pri, nazvime to, kontrolnom dni, v akom sa táto naozaj nemocnica
budúcnosti, tak ako my ju tu s hrdosťou voláme, sa nachádza a je naozaj veľmi dôležité si pomenovať, že iba vtedy, pokiaľ je naozaj dôsledná podpora na všetkých úrovniach vedenia štátu, počnúc prezidentom Slovenskej republiky, ktorý tu bol nedávno, pánom premiérom, ale aj samozrejme samosprávou na čele s pánom primátorov a vedením aj lekárskej fakulty, tak potom ten výsledok sa dostaví, pretože nestačí na niečo iba alokovať zdroje. To je začiatok, to je síce pekné a my si to samozrejme veľmi vážime, zdroje, ktoré v tej úvodnej fáze sem smerujú zo zdrojov plánu obnovy a odolnosti teraz Európskej únie, ale ide o kombináciu zdrojov a samotná alokácia nestačí. My všetci sme boli svedkami toho, čo sa dialo pri tejto alokácii za bývalej vlády, kedy 2 roky nás tu niekto klamal, že budú rásochy, stratili sme 2 roky času a potom ako krízové riešenie bolo rozhodnuté o výstavbe nemocníc a ja na tomto mieste poviem, že vďaka Bohu za výstavbu nemocníc špičkových v Banskej Bystrici a v Martine, ale tak ako povedal pán predseda vlády, aj to si treba povedať, že v momente, keď táto stavba alebo táto plocha bola prebratá, tak všetci zainteresovaní tento projekt vyhlásili za nezrealizovateľný. Sme tu 2 roky po tomto momente a vy za nami vidíte konkrétny výsledok práci, samozrejme jednak vlády Slovenskej republiky, predovšetkým vďaka aj naozaj excelentnej, aj medzirezortnej spolupráci, či už s rezortom, ktorý má pod správou plán obnovy, zdroje plánu obnovy, ale v tomto prípade aj či už ministerstva školstva, ale predovšetkým samozrejme ministerstva dopravy a ten výsledok, ktorý tu za nami stojí, si naozaj zaslúži všetku úctu. Aj z tohto miesta chcem poďakovať konzorciu a všetkým zodpovedným, ktorí za týmto naozaj unikátnym projektom stoja, tak naozaj si myslím, že to je stavba, na ktorú môžeme byť skutočne hrdí. A keď to dáme do kontextu toho, o čom hovoril aj pán predseda vlády, že nie len Martin, ale aj Banská Bystrica, ktorá bola v porovnateľnom stave, alebo stave nepripravenosti, ak by som to tak povedal na začiatku, ale aj vďaka spolupráci a iniciatíve Ministerstva obrany s Ministerstvom zdravotníctva nám rastie ďalšia špičková moderná nemocnica v Prešove, v Bratislave. Tak ja chcem naozaj potvrdiť, že za tejto vlády nastáva bezprecedentný stavebný ruch, pokiaľ ide o modernizáciu slovenského zdravotníctva. Ja nebudem na tomto mieste informovať o ďalších krokoch, na to si vás dovolím pozvať zajtra do Košíc, kde budem informovať o ďalších a ďalších rozvojových projektoch, ktoré v rámci vlády Slovenskej republiky realizujeme v slovenskom zdravotníctve, ale to, čo je dôležité z tohto miesta pomenovať, že pre Martin, pre región stredného Slovenska za nami rastie jedno špičkové svetové pracovisko, kde sa poskytuje už dnes a bude sa ešte zveľaďovať tá zdravotná starostlivosť, ale je to vzorový príklad toho, ako si to predstavujeme aj v Bratislave, pretože tu už dnes je vzdelávací kampus, bude tu špičkové simulačné centrum, kde sa budú vzdelávať mladí naši budúci zdravotníci, lekári a tak ďalej, ale aj vedecko-výskumné pracovisko. A ako celok v spolupráci, tak ako sa to má robiť v spolupráci vlády, samosprávy, rezortov, ale aj vzdelávacích inštitúcií, ktoré tu dnes reprezentuje pani dekanka Jeseniovej fakulty, tak vzniká tu naozaj projekt budúcnosti slovenského zdravotníctva, na ktorý nadväzuje aj naša stratégia rozvoja ľudských zdrojov v rámci stredného zdravotného vzdelávania, predovšetkým pokiaľ ide o zrýchlený vstup sestier do systému a ako celok je to jedno komplexné uchopenie tej strategickej priority, ktorú v rámci Slovenska jednoznačne vnímame a konečne sa aj realizuje nie slovami, nie nejakými prázdnymi floskulami, ale konkrétnymi činmi a ja si preto, pán predseda vlády, vážim to, že aj do toho ste osobne
sa zaangažoval a myslím si, že ten výsledok, ktorý nie je pre nás, ale ktorý je pre jednak mladých ľudí, ale aj pre súčasných zdravotníkov, lekárov, sestry a všetkých, je naozaj opäť niečím, čo zvýši atraktivitu a posunie už dnes špičkovú úroveň slovenského zdravotníctva, slovenských zákrokov a tej kvality zdravotnej starostlivosti, ktorá je naozaj na svetovej úrovni ešte o čosi ďalej. A to je to podstatné, to je to, o čo nám všetkým ide. A ja si to veľmi vážim, takže ďakujem vám veľmi pekne. Vážený pán premiér, vážený pán minister, vážené dámy a páni. Dovolte mi, aby som sa hneď na úvod poďakoval pánovi premiérovi a vláde Slovenskej republiky za ich podporu a za to, že náš projekt považujú za prioritu. Moja vďaka patrí aj pánovi ministrovi a ministerstvu zdravotníctva za ich pomoc a na pravidelnej bázi riešenia problémov, ktoré vystávajú z takejto obrovskej stavby, ako vidíte. Takisto naša vďaka patrí aj zhotoviteľom a všetkým stavebníkom, ktorí každý deň posúvajú túto stavbu vpred. Osobitná vďaka patrí aj zamestnancom univerzitnej nemocnice Martin, ktorých odbornosť dýchne život novej našej univerzitnej nemocnice. V podstate, čo sa týka práce stavby, my sme ukončili hrubú stavbu a pokračujeme naďalej podľa stanoveného harmonogramu, ktorý boli stanovené tie práce. Všetko ide zatiaľ podľa naplánovaných vecí. Stojíte momentálne pred špičkovým, teda takým tým pravým medicínskym kampusom, kde je prepojenie špičkovej univerzitnej nemocnice s Jeseniovou lekárskou fakultou, kde využívame všetky jej možnosti a možnosti vzdelávania, výskumu. Prebieha tu skutočne veľmi významný výskum a čo je najdôležitejšie, prebieha tu aj výuka našich nových kolegov, našich nových zdravotníkov, či už lekárov, zdravotných sestier alebo iných zdravotníckych pracovníkov. V podstate nás čaká ešte teraz samozrejme pokračovanie v stavebných a technologických prácach, zariadenie nemocnice samozrejme špičkovým zariadením s využitím digitalizácie. Ani tu nechceme stať bokom, chceme byť lídrom. Dobre viete, že sme jedinou nemocnicou na Slovensku, ktorá je zapojená do celoeurópskej siete testovania umelej inteligencie a robotiky, kde vlastne vyskúšame aj tú bezpečnosť týchto technológií a samozrejme tieto naše skúsenosti chceme preniesť aj do novej nemocnice. Samozrejme je to aj významná investícia pre obyvateľov jednak regiónu Severného Slovenska, okolo 1,2 milióna a takisto aj pre ostatných občanov našej republiky. Verím, že v stanovenom termíne v blízkej budúcnosti, čomu sme neverili, keď tu pred 2 rokmi sme stáli, bola tu stavebná jama a vidíte, že tá vízia napredovala a dneska tu stojíme skutočne pred špičkovou nemocnicou, ktorá postupne podľa plánu rastie. Verím, že podľa stanoveného plánu sa pacienti nasťahujú do tejto nemocnice, začnú prichádzať a verím, že budeme hrdí na túto nemocnicu, lebo ja som presvedčený, že bude patriť medzi špičkové univerzitné nemocnice v rámci Strednej Európy. Ďakujem za pozornosť. Pani redaktorka, v určité obdobie túto otázku postavil aj jeden novinár v Banskej Bystrici, ale tá otázka znela, že tí úbožiaci v tej opozícii, čo oni budú robiť, keď sa náhodou dostanú k moci, že čo s tým celé dorobia. Na čo by sme toto robili, keby sme to nechceli dostávať? To mi teda vysvetlíte. Preto vás chcem ubezpečiť, že pokiaľ ide o nemocnicu v Prešove,
Tá je plne financovaná z prostriedkov ministerstva obrany a nepotrebuje žiadne dodatočné zdroje, pokiaľ ide o štátny rozpočet. Pokiaľ ide o nemocnicu v Banskej Bystrici a tu v Martine, boli alokované zdroje z plánu obnovy, teda európske peniaze. Aj tu opozícia zavádza, pretože oni nevymysleli nejaké zdroje vlastné, štátne. To sú európske peniaze, ktoré prišli vďaka covidu a sa len rozdelili. To bolo celé. A my predsa vieme, že čo by sme najhoršie mohli urobiť, keby sme stavbu utlmili. A prečo by sme to robili? V roku 2008, pani redaktorka, som prijal v čase, kedy bola jadrová energetika tabu v Európe, rozhodnutie dostavať 3. a 4. blok. A dostávali sme, lebo sme mali záujem. Preto my musíme si sadnúť vo vládnej koalícii a povedať, keď budeme zostávať štátny rozpočet, že súčasťou štátneho rozpočtu musí byť aj suma 300 miliónov, to je 100 miliónov na Banskú Bystricu a 200 miliónov na Martin, to je nejaká prvá orientačná suma, o ktorej sa rozprávame, aby stavba plynule pokračovala. Prečo by sme to mali zastaviť? A okrem toho, ja mám akože dávať garancie komu? Opozícii? Že to dostaviame? Však my sme to začali stavať. To nezačali stavať oni. Aj Prešov, aj Banská Bystrica, aj Martin sa začali stavať v rokoch 24 alebo 25. Banská Bystrica, Martin rok 24. Pokiaľ ide o nemocnicu v Prešove, tá sa fyzicky začala stavať niekedy v januári v roku 2025. A tu vidíte konkrétny výsledok. Prečo by sme to nemali dostávať? Ja tomu teda celkom nerozumiem. Ja viem, že už zase ste tak nastavení všetci, že dáme informáciu slovenskej verejnosti, možno to zastaví, alebo na to nebudú mať peniaze. Toto sa dokončí. Tak sa to dokončí, ako sa dokončili aj iné veci, do ktorých sa pustila moja vláda. A je ich veľmi veľa. Pozrite sa na jadrovú elektráreň, pozrite sa na bratislavské letisko, ako sme všetko rozlietali. To znovu mám opakovať to isté, pani redaktorka, že prestaňme šíriť tú myšlienku, že úlohou médií a opozície je škodiť za každú cenu. Len nech sa to pre Boha nepostaví. Veď nám pomôžte. Minimálne hovorte tej slovenskej verejnosti pozitívne veci. Je toto hodné nejakej kritiky? A prečo to má byť hodné kritiky? Kvôli čomu? Že sem došli títo ľudia v roku 2024 na začiatku roku a všetci im povedali, zabudnite na nemocnicu. Nič tu nie je urobené a nič tu nie je pripravené. A vy sa ma pýtate, že či to tak náhodou nenecháme. A čo sme samovrahovia? My sme zodpovední ľudia možno na rozdiel od iných. A garantujem vám, že tak ako tá pani poslankyňa si sadne do toho lietadla v Košiciach a letí do Bratislavy, potom vystúpi z lietadla a hovorí, bože, aká som nahnevaná na seba, že ja musím lietať, lebo je to rýchlejšie a je to lacnejšie. Tak aj sem budú chodiť. A budú rozprávať to isté, bože, aký som nahnevaný, že som musel prísť do špičkovej nemocnice, kde mi poskytli všetku relevantnú zdravotnú starostlivosť. My sa už všetci zbláznili, keby som toto ja urobil, by som povedal, že sa cítim zle, lebo som letel lietadlom a je to rýchlejšie a lacnejšie, tak ma vyhlásite za prvotriedneho blázna. Nikto z vás to jednoducho v tejto situácii neurobí. Takže garantujem vám, našou prioritou je dokončenie týchto nemocníc. A do roku 2027, do skončenia tohto volebného obdobia, ideme v plnom tempe. A bude zabezpečené aj financovanie na rok 2027. Čiže kdokoľvek príde v roku 2027 po parlamentných voľbách, bude mať zabezpečené v štátnom rozpočte financovanie na rok 2027. My nevieme prijímať rozhodnutie pre štátny rozpočet v roku 2028, ale v 27. roku to jednoducho urobíme tak, ako to máme urobiť. Pomôžte nám trochu. Nehádajte všade len nejaký problém. Urobili ste najznámejšie betónové stĺpy na svete v Prešove. Stĺpy 60 x 60 cm sa stali najznámejšie betónové stĺpy na svete. Hovorte tej slovenskej verejnosti, že robíme veľké veci. Nie my vo vláde, úradníci a politici. Ľudia na Slovensku robia veľké veci. Skúste si vypýtať povolenie od stavebníkov a choďte sa pozrieť dovnútra. Čo to je za impozantnú stavbu vo vnútri? Aj to potvrdzuje fortiel slovenských stavebníkov, že sú naozaj špičkoví a sú európski. Nehovoriac o tom, že ako tá nemocnica bude vyzerať, keď bude reálne hotová. Tak prepáčte, trošku sa ma dotkla tá otázka, že či to budeme financovať a či to dokončíme. Nie, nechám to tak. V 27. roku takto odhodíme príliš všetci a povieme, kašleme na to, robte si s tým, čo chcete. Takýto nezodpovední, akí boli iní, keď nám v roku 23 odozdali najhoršie verejné financie v celej Európskej únie, my určite nebudeme. Ja len doplním, pretože je to absolútne legitímna samozrejme otázka, čo ste sa opýtali, ale možno, aby sme aj vykalibrovali tú diskusiu a pomenovali si fakty, pretože tak, ako povedal pán premiér, a treba to aj verejnosti neustále vysvetľovať.
zdroje plánu obnovy, to nie je nejaký výmysel niekoho z minulosti. To sú zdroje, ktoré prišli v reakcii na COVID. A vďaka ním do slovenského zdravotníctva smeruje 1,2 miliardy eur. A ja to hovorím verejne a stále som vďačný, že bývalá vláda rozhodla o alokovaní týchto európskych zdrojov na výstavbu nemocnice Rásochy. Ale tam skončili. 2 roky na Rásochách nepohli slamkou a nechali v katastrofálnom stave projekty v Banskej Bystrici a v Martine. Ale už vtedy bolo jasné, že tieto projekty budú presahovať pôsobenie jednej vlády. A kto sa vtedy pýtal bývalého vedenia, či garantuje, že bude zabezpečené financovanie? Ja chcem aj z tohto miesta potvrdiť, že samozrejme, že dofinancovanie nemocníc, ale to je fakt, ktorý tu nevznikol včera alebo pred rokom, to všetci vieme, že treba dofinancovať nemocnice. A my budeme neustále, ja osobne po 500 krát poviem, že pokiaľ tam bude táto vláda, či už strana Hlas, či už strana pána premiéra, teraz ste to počuli, garantujeme, že tie zdroje, na ktoré my máme vplyv, to znamená v rámci tejto koalície, garantujeme, že tie finančné potreby budú zabezpečené a rovnako ak budeme vo vláde pokračovať v nejakej konštelácii, tak tie zdroje sa nájdu. Ja tú otázku otočím. Pýtajte sa tých, ktorí nemajú žiaden argument, lebo dobre vedia, ako domrvili tie projekty. Tak teraz sa chytajú slámky, že či im nechá táto vláda dostatok zdrojov. Pýtajte sa ich. Pán premiér vám teraz povedal o rámcovej sume potrebnej zhruba 300 miliónov na budúci rok, o ktorej samozrejme budú prebiehať rokovania, ale my to vyriešime. To vám garantujem. Ak môžem, pán premiér. To my to vyriešime. Pýtajte sa ich, či tú druhú polovicu oni garantujú. Pretože oni majú plné ústa toho, že tuto ušetria 100 miliónov tuto, 200 miliónov hentam a 500 miliónov neviem kde, tak hádam tých 200 alebo 300 miliónov, pýtajte sa ich, či garantujú, keď my spravíme tú prácu v 27., tak oni v 28. garantujú, ak budú mať tú kompetenciu, či oni garantujú, že to dokončia. My to za nás garantovať vieme. Nemám tu teraz podklady, tak prosím vás, nechytajte ma za jednotky miliónov. Áno, pre projekt v Banskej Bystrici bolo v rámci nejakej hodnoty zákazky alokovaných v rámci plánu obnovy 350 miliónov eur, ale v rámci vysúťaženej tej ceny sa hýbeme okolo 308 miliónov eur, ktoré idú zo zdrojov plánu obnovy a ten zvyšok, to je na stavbu a ten zvyšok treba dofinancovať, to znamená informačné, komunikačné technológie, medicínska technika a tak ďalej. Na rozdiel od toho v rámci martinského projektu, ktorý bol v inej fáze, inak bol naprojektovaný, inak bol dimenzovaný, tak aj tu je veľmi porovnateľná tá suma celková za stavbu, hýbeme sa niekde medzi 350-400 miliónmi eur, tak na toto z plánu obnovy od začiatku bolo alokovaných 250 plus minus eur a už tedy bolo jasné, že ten zvyšok ide zo štátneho rozpočtu plus to dofinancovanie nemocnic. Hovoril možno o tom pán premiér, ak nie, tak ja to iba doplním. Tie rozdielne položky, ktoré sa nehýbu. Keby sme sa pozreli na cenu za lôžko, tak to sú veľmi porovnateľné ceny, či už v Prešove, či už v Banskej Bystrici, ale aj v Martine. Tak ten rozdiel je v tom, že nadimenzovanie tejto nemocnice je, že tu pôjde predovšetkým, síce tu bude o 100 lôžok menej, ale budú to predovšetkým jednolôžkové izby s plným vybavením, zatiaľ čo napríklad v Banskej Bystrici je to naprojektované na dvojlôžkové izby. Ale to sú technikálie, ktoré každý, kto tomu rozumie, tak to nie je problém akýmkoľvek spôsobom, nejakým spôsobom, ja nehovorím, že obhajiť, tu nemá kto čo obhajovať, ale takéto sú sumy, to znamená z plánu obnovy. A ja chcem naozaj sa aj poďakovať aj z tohto miesta, aj takémuto typu zdroju, 350 miliónov Banská Bystrica, 250 miliónov Martin a zvyšok, a to bolo jasné od začiatku,
dofinancovanie zo štátneho rozpočtu. To všetci dobre vieme a už sa nebudem opakovať, že my toto plnenie garantujeme. Ja na úvod chcem poďakovať pánovi premiérovi a pánovi ministrovi, že prišli a že videli, v akom stave je nová nemocnica v Martine. No a čo sa týka vašej otázky, ja si myslím, že táto stavba a vôbec nový kampus významným spôsobom, významnou mierou mení nielen život v Martine, ale predovšetkým ovplyvňuje jeho rozvoj do budúcnosti. Viete, táto nemocnica, to nie je, ako už tu bolo povedané, to nie je len budova, kde sa budú ľudia liečiť, ale to je budova, kde budú vychované kvalitné medicínske mozgy. Je tu excelentný a bude tu excelentný lekársky základný výskum. Je tu priestor pre vzdelávanie aj nižšieho zdravotníckeho personálu. Čiže toto všetko ovplyvní samozrejme život v Martine. No a ja určite neprezradím nič nového. Už na túto výstavbu zareagovali aj zahraniční investori, ktorí tu týmto smerom sa chystajú vybudovať úplne novú štvrť v Martine, kde by malo byť k dispozícii viacej ako 700 bytov. Čiže ja si myslím, že to je konkrétny prínos a ten najväčší prínos, okrem toho, čo som menoval, ktorý zmení život v Martine. Ale ja verím, že ten najväčší prínos je, že toto zariadenie čím skôr bude slúžiť pacientom, bude slúžiť Slovákom, bude slúžiť ľuďom. Ja iba doplním, pretože to je veľmi dobrá otázka, pretože častokrát sa vníma investícia takéhoto typu iba z titulu samotnej budovy. Ale taká infraštruktúra, ako je nemocnica v takejto kvalite, ako sa tu dnes stavia, tak prináša celý rad tých ďalších, možno externých, pozitívnych benefitov. Či už je to, samozrejme nemocnica je základný stabilizačný prvok preto, aby ľudia ostávali v danom regióne. Ale tu sa dlhodobo robí a ešte sa bude robiť na vyššej úrovni veda a výskum. Absolútne svetová. Spolupráci fakulty s nemocnicou. To znamená atraktívne prostredie aj pre prilákanie mozgov jednak našich naspäť zo zahraničia, ale jednak aj medzinárodných expertov. Pán primátor vám povedal, že automaticky sa tým zvyšuje atraktivita z pohľadu investorov na budovanie možno novej štvrte. Ja chcem potvrdiť, ja som tu ani nie prvý, ani nie piatý krát. Pravidelne tu s nami bol aj štátny tajomník Igor Choma z Ministerstva dopravy, s ktorým sa bavíme o veľmi konkrétnom riešení dopravnej infraštruktúry, čo opäť prinesia, je to predovšetkým jeho zásluha, rezortu Ministerstva dopravy, vzdelávanie, veda, výskum, dopravná infraštruktúra, bývanie. To je všetko, čo sú tie pozitívne externality, ak chcete, ktoré rozvinú celý región, nielen Martina, ale aj Turca, ale aj celého Žilinského kraja, opäť o čosi ďalej. To znamená, nemocnica je ten kľúčový prvok, ale doprava, bývanie, veda, výskum, a tým pádom atraktivita pre ľudí, aby mali o dôvod viac ďalší ostávať doma. Ďakujeme pekne. Ďakujeme.